OK, takže zdravíčko ľudia, tu je opäť Adamentius, no a dneska tu máme po dlhej dobe zase gamingové video a tentokrát to bude nový 1.21 update, takže ideme odskúšavať všetko nové, čo tu bude dneska v kreatíve, takže ideme sa vrhnúť na to. Takže zdalo sa mi, že je nejaká nová zbraň, takže ideme sa pozrieť asi do zbraní, túto combat. Hej, toto je mace. Neviem presne, čo to je, takže ideme si ju odskúšať asi na ovečku, že ako je silná. Ako na 2 hity to robí, ale strašne pomalé to je. Ale myslím, že keď spadnete na toho moba, čo chcete zabiť, tak ho jedno hitne. No teraz sa mi to nepodarilo. Jedno hitne ho to. Hej, jedno hitlo. Jop, a myslím, že asi aj nový Wolf Armor tam je. Že Wolf Armor sa mi zdá. Hej, Wolf Armor. A nejaký, že Armadillo. Hej, tuto. Armadillo. Spawner. Ako vyzerá Armadillo? Aha, on sa schoval. Počkaj. Počkaj, čo? To je nové? To není však vlk. To není pes. Počkaj, to není pes. To je nové? Aha, myslím, že musím mu dať kosť a tak. Dobre. Jo, teraz má ten Wolf Armor. Čakaj, aký damage mu to dáva? Sword. Skúsme netheriteovým mečom. Prepáčte, fanúšici psov, ale nie to pre video, musím odskúšať, aký damage to dáva, prepáčte, fakt. Takže, ukáž. Ale ako na netheritový meč, je to ako veľmi dobré. Musím dať meso, hej, dám meso, nejde to. Aha, ide. Ok, už som ho dohealoval, to máš asi naspäť armor. Nice, takže na netheritový meč je to veľmi silný ten armor. Na netheritový meč je to fakt opravdu silné. Neviem ešte, čo tu majú také nové. OK ľudia, takže ak sa vám toto videjko páčilo, môžete nahodiť like, poprípade odber a ďalšia časť vyjde, keď nahodíte like, odber a zvonček a keď uvidím, že moje odbery trošku stúpnú, lajky a tak. Takže zatiaľ čaute.